rámci konania Bardejovského jarmoku sa vo štvrtok do poludnia uskutočnila na magistráte pri príležitosti 3. ročníka konferencie Európskej investičnej banky panelová diskusia na tému Smart Cities a Smart Regióny, čiže inteligentné mestá a regióny, investície do budúcnosti. Samotnej diskusii do poludnia predchádzalo stretnutie účastníkov konferencie pri okrúhlom stole. Konferenciu pripravila Európska investičná banka v spolupráci s mestom Bardejov, Združením miest a obcí Slovenska a Úradom podpredsedu vlády Slovenskej republiky. Bardejove sa stretli aj preto, že Bardejov sebe kĺbí jednak veľmi silnú históriu. Históriu, ktorá je bohatá na dobré aj horšie stránky, ale je to história, ktorá dáva dobrú bázu na ďalší rozvoj. Ale ten ďalší rozvoj a hlavne pre mladých ľudí, mladých občanov Bardejova je postavený hlavne na tom, ako prinášať nové technológie, nové inteligentné riešenia preto, aby sa im tu žilo dobre. Cieľom popoludnejšej panelovej diskusie, ktorá sa konala v obradnej sieni aj za prítomnosti podpredsedu vlády Slovenskej republiky pre investície, viceprezidenta Európskej investičnej banky, štátneho tajomníka ministerstva životného prostredia, výkonného podpredsedu Združenia miest a obcí Slovenska, riaditeľa kontrolingu a zahraničných liniek Slovenskej záručnej a rozvojovej banky, zástupcov samosprávy, ale aj obcí okresu, bolo predstaviť aktivity Európskej investičnej banky zamerané na financovanie a poskytovanie technickej pomoci pri podpore rozvoja inteligentných miest Slovenska. My sme pripravili projekt tzv. Wi-Fi pre teba, pretože si myslíme, že všetky chytré riešenia sú naviazané na internet, informatizáciu miest a obcí a jednoducho mesto, kde, alebo obec, kde nie sú Wi-Fi zóny a kde sa nedá pripojiť na internet, nemôže prežiť. Všetky riešenia, ktoré pomáhajú mestám a obciam, dali na jeden webový portál smartcities.gov.sk, kde si príjimateľ, ktorý môže byť mesto, obec, občan, nezisková organizácia alebo súkromný podnikateľ, zadá, kde sa nachádza, akým subjektom je a ukáže sa mu, čo aktuálne možné je čerpať a na čo tieto peniaze vie získať. No a tým, čo je pre nás dôležité pre budúce programové obdobie pre roky 2021 až 2027, je, aby sme vytvorili špeciálnu prioritnú os, ktorá bude venovaná iba mestám a obciam. Európska investičná banka reaguje na tento trend a dopyt, ktorý mestá a regióny vytvárajú a v spolupráci so svojimi kľúčovými partnermi, Úradom podpredsedu vlády Slovenskej republiky pre investície, ale aj Slovenskou záručnou rozvojovou bankou, kde sme sa v podstate dohodli, že aj Európska investičná banka a SZRB spolu budú financovať tieto projekty. Európska investičná banka v Luxemburgu je pripravená prispieť približne rozsahom 100 až 150 miliónov eur na takéto financovanie. Takže v podstate ide o to vytvoriť určitý balík peňazí, z ktorých mesta aj Bardejov, ak príde s dobrými projektami samozrejme, a to verím, že príde, aby si mohli do tohto balíka načrieť a financovať tie projekty, ktoré by mali veľmi silné aspekty inteligentného alebo smart riešenia. Veľa sa hovorí o recesii ekonomickej, finančnej. Verím, že to ochladenie nebude nejaké zásadné a že nenarušíte projekty ako napríklad Smart Cities a podporu tých projektov, o ktorých hovoríme dnes v Bardejove. Recesia sa dotkne určite života každého mesta a obce. Inteligentné riešenia sú aj o tom, že keď príde kríza, tak možno práve tieto riešenia pomôžu sa mestám a obciam sa s tým aspoň čiastočne vyrovnať.